Videla si tu fotku v novinách, to auto? Nemohli ani urobiť poriadnu pitvu, nebolo čo. Nachádzame sa v generálkovom týždni zabijaka Joea. Aká je atmosféra pri skúšaní? Už vládne nejaké napätie medzi hercami a tebou ako režisérkou? Alebo ste akože v pohode ešte stále všetci? Tak názov Zabijak Joe podľa mňa hovorí za všetko. Atmosféra je zabijacká v rôznych smeroch a rôznych vrstvách. Neviem, či je napätie medzi mnou a hercami, určite je napätie medzi mnou a inými zložkami, od ktorých ja stále veľa požadujem, lebo chcem, aby to bolo perfektné, ale celkovo tá atmosféra po dvoch výrazných technických skúškach, ktoré sme mali včera a dnes, sa začína zlepšovať, lebo vidíme, že ten tvár bude skrátka super. Tak už je to iba o tom, že zatnúť všetky zuby, nespať, byť v divadle od rána do noci a od noci do rána a makať na tom, aby sme to do premiéry všetko zvládli a stihli. Takže si spokojná s tým, ako si so scenografkou Zuzanou Formákovou vymyslela scénu Karavanu? Ja nie som spokojná, ja som nadšená. Ja si myslím, že tá výtvarná výpoveď je drzá, v tom dobrom slova zmysle, že je naozaj naša, že je autorská, že poskytuje hercom toľko problémov, že to, akým spôsobom potom na javisku konajú a hrajú, je veľmi iné a veľmi zaujímavé. Takže dúfaš, že ťa za to herci nenávidia, že sa musia pohybať v miniatúrnom karaváne? Myslím si, že ma nenávidia, že je to skôr náročné v tom, že sa až v tomto poslednom období, kedy konečne dokončujeme tú scénu, do toho priestoru dostávajú, ale zase aspoň sa im to neznudí, pretože tie scény niektoré musíme trošku prearanžovať, poupravovať a tým pádom je to pre nich nová výzva a aspoň sa nenudia. Aká žena je Šarla? No hlavne Šarla je Miss Karavanu. Ona je žena, ktorá má pocit, že je vo všetkom najlepšia, najdokonalejšia a to, že býva v karavane, to je len také prechodné. Ona má proste svoj svet a je to taká americká vlastne žena, ktorá si myslí, že dokáže všetko. Chcela som povedať, aký idiot človek musí byť, aby nechal debila, ako je Rex. Áno, počul som, čo si povedala. Čo vás na nej najviac baví, na tej postave Šarly? Tým, že má čierne vlasy, mala by mať v podstate blondiavé, pretože tak aj odpoveda, nechcem uraziť si blondinky, hej, ale proste ona má svoj svet a tým pádom to sa tak aj odzrkadľuje, že ona nemá žiadny problém, ale samozrejme, keď sa do toho problému dostane, tak je to veľmi pre ňu veľmi bolestivé. Ale páči sa mi na nej taká tá jednoduchosť, taká tá ženskosť, taká to, že všetko proste, každú nejakú situáciu zvládne tak, že proste má na to svoj jednoduchý názor. Doty! To sme my! Zastavili sme sa v KFC! Nie si hlavná? Nie je tu. Kto je zabijak Joe? Je to detektív Dallaskej polície. A prečo je teda zabijak? Prečo je zabijak? No tak ja neviem, či to môžeme prezrádzať, že prečo je zabijak, to je pointa tejto hry. V každom prípade jeho verejný život je detektívny, teda vystupuje ako detektív Dallaskej polície a súkromný civilný život je ten, že na objednávku spĺňa aj tie kritéria, že dokáže vraždiť ľudí. Ako sa ti hrá táto postava tohto zabijáka? Je ti na nej niečo sympatické? Tá postava je zaujímavá hlavne tým, že je tajomná. Že na ňom je zaujímavé to, že je navonok veľmi jednoduchý, čo sa týka nejakého verbálneho prejavu, ale strašne nevypočítateľný, čo sa týka reakcií alebo správania sa. A to ma na ňom irituje, lebo vlastne človek musí hľadať v tom jeho tajomne nejakú tú skrytú, nejakú motiváciu, alebo že o čomu vlastne ide. V hre Zabijak Joe sa takmer každá postava objaví v Evinom a Adamovom rúchu. Keďže sú medzi našimi hercami pekné dámy a atraktívni páni, každý si príde na svoje a rozhodne sa máme na čo tešiť. Dovi! V divadle Arena nám záleží na životnom prostredí. Ako môžete vidieť, separujeme odpad. V prvom kontajneri môžete vidieť zmiešaný odpad, v druhom odpad z papiera a v treťom odpad z umelej hmoty.